Rádio Litera. Poézia, próza, dráma, publicistika. Počúvate Rádio Litera. Pozývame vás vypočuť si komorný príbeh z čarovného prostredia Valdských Álp o živote tvrdých horalov a ich urputných bojoch s neskrotnými a tajomnými silami prírody. Hra má názov Dolina d'Herborans. Napísal ju Charles Ferdinand Ramus. Hra je poslucháčským typom a preto veríme, že vás všetkých poteší. Počúvajte nás pozorne aj naďalej. D'Herborans, slovo sladko spieva. D'Herborans, kde to je? Dlho musíte vystupovať proti toku Bystriny s krásnou vodou, ktorá je taká čistá ako povetrie nad kameňami jej koryta. D'Herborans leží medzi dvoma dlhými a nepravidelnými horskými chrbtami, ktorými najskôr dlho stúpate. Sú ako dve čepele noža zabudnutého chrbtom do zeme, ktorých ostrie celé vyštrbené, ukazuje v povetrí svoju oceľ, miestami sa jagajúcu a miestami hrdzou rozožratú. Sprava i zľava sú tie horské chrbty čoraz vyššie. Ako vystupujete, aj oni sa dvíhajú. A slovo vám ďalej sladko spieva v hlave, keď idete okolo pekných dolných salašov, priestranných, pekne nabielo omietnutých, so strechami pokrytými šindľami, celkom podobnými rybím šupinám. Sú tam maštale pre statok a bohaté pramene. Stále stúpate, svah je čoraz strmší. Teraz ste prišli na veľké pastviny, celé popretínané skalnými výbežkami, ktoré tvoria na nich akési nepretržité terasy. Stúpate z jedného poschodia na druhé. Stúpate ako ľudia, čo sem na D'Herborans chodievajú v hojnom počte. Niektorí tvrdia, že ich sem chodieva až do 100. Sťahujú sa v polovici júna so svojimi hnedými kravičkami a s kozami. Tam hore si postavili pre svoju potrebu veľa salašov zo skál, pokrytých škridľou, a v nich pobudnú 2 či 3 mesiace. Pastviny sú v tom čase zafarbené pekne na zeleno, lebo tam hore máj vie krásne maľovať. Už dobre, ja to vidím. Clivieš, Anton. Clivieš. A predsa sme tu ešte len krátko, týždeň. Ľaľa ti ho. Ako by si bol niekde na druhom konci sveta. Ako by si mal byť navždy od nej odlúčený. Ja viem, je Serafín. Počuj, var je ti tu zlé. Či je to azda dačo strašné, ak máš len mňa za spoločníka. Veď je to len na krátko. Na také 3 či 4 dní. No a potom sa s ňou zídeš. Čože by. Počuj. Anton, počuj, že zbehneš dolu v sobotu. Zostaneš s ňou cez nedeľu. A vy? Čože ja? Ja som už zvyknutý na samotu. Pre mňa sa ty netráp. Vrátiš sa, kedy budeš chcieť. A ja si už budem vedieť dať rady aj sám. A potom,
Keď sa vrátiš, vždy budeš mať niekoho pri sebe. Alebo čo, ak nebudem počítať? Nehovorte tak. Ujec Serafín. No? Nikdy vám nezabudnem, že ste sa na tak pred Tereskinou mamkou zastali. Nebyť vás... Máte sa i posvať bez Terezov tak veľmi radi. Akože? Tak čo ešte viac chceš? Teda dohodnuté na sobotu. O 3 dni si ju uvidíš, Anton. Dobrú noc, stará mama. Dobrú noc. Dobrý večer. Domov. Veď ráno zase. Dobrý večer, Tereska. Zajtra k vám prídem pod jej jablká, teta. Čo ti je? Nič. Tak prečo neješ? Neviem. Nie som hladná. Samozrejme, lebo nie je tu. No, chudera moja. Myslíš, že len tebe sa také niečo stane? Mňa tiež nebohý tvoj otec, keď odchádzal hore na vrchy, nechával samotnú celé leto. A konečne sama si ho vybrala za muža, tak čo? Predsa, dobre poznáš tu najšie zvyky, veď si sa tu narodila, mala si vedieť, že tu u nás sú ženy vdovami najmenej 2 mesiace do roka. Nejde o to. A o čo ide? Neviem. Nevieš? Nie. Je mi len trochu zlé. Zlé? Aj hlava sa mi krúti. A odkedy? Od dnes. Mala si svoj čas. Ak je to tak, potom je to dobrá choroba. Takej chorobe sa človek na môj veru pokloní, keď príde. Ale mama... Iste je to ono. Konečne, čo skoro sa to dozvieme. To je dobrá choroba. Nemusíš sa nič báť a nemusíš sa ani nútiť. Ak nie si hladná, nejedz. Uvarím ti šálku harmančeku a potom si pôjdeš ľahnúť. A... Anton nič nevie? Nož, to bude pre neho krásne prekvapenie. Vidíš tých? Zasa začínajú. Kto? Akože, Mari si nič nepočul po minulé noci. Tým lepšie. Zrejme preto, že tvrdo spíš. A aj preto, že nič nevieš o našich susedoch. Ale by stačilo, aby si si spomenul, ako sa volá tamten vrch. Hej, ten hrebeň, kde je ľadovec. Peklisko. Rozpráva sa, že býva tam hore na ľadovci so ženou i deťmi. Už zavše sa stane, že sa nudí a povie svojim diablikom: berte gule. Je to tam hore na plošine, na okraji ľadovca, tam, kde je kolok. No veď to poznáš, ten diablov kolok. Tam sa hrávajú, triafajú kolok guľami. Sú to krásne gule, to ti poviem. Gule z drahocenných kameňov, belasé, zelené, priezračné.
Za vše sa stane, že gule kolok netrafia a ľahko uhádneš, kde potom letia. Kde sa rúti celá tá ich munícia. Gule sem voľne letia. A niekedy, keď je mesačno, vidno ich padať. A dnes práve svieti mesiac. Tam hore. Áno, tam, kde je previs. Ale zdá sa, že dnes večer sa to už skončilo. Vždy to padalo, odkedy sa ľudia pamätajú. Starí u nás o tom dávno rozprávali. A boli ešte celkom malí, keď o tom počuli rozprávať starých. Pastvina Derborans. Všade po salašoch už rozložili ohne. Všade nad komínmi alebo pri otvoroch dverí tíško sa kolísal belasý chocholík. Dymy rástli, na konci sa splošťovali, vytvárali nad strechami akúsi priesvitnú povalu, podobnú starostlivo natiahnutej pavučine. Mesiac jasne svietil. Jeho biely a žiarivý svit sa rozlieval po úložistej zemi. Je to trávnaté dno s niekoľkými salašmi, akási rovinka, ale úzko uzavretá skaliskami, ktoré bolo vidno v nakopených vrstvách zo všetkých strán. Z juhu, zo severnej strany, zo západu i východu. Celkom hore na samom okraji skalnej steny rovno na hrebeni, ktorý mocne prečnieval a širokým ľadovcom previsoval nad priepasť, čo si jemne svietilo. Žiarivá ruslina, akási úzka, divne fosforeskujúca obruba, ktorá bola miestami belasá a miestami zelenkavá. Celkom priesvitná v priesvitnosti povetria nad belobou skaly a pod takmer čiernym nebom, na ktorom vychádzali prvé hviezdy. Bol to ľadový zlom. A nič sa už nikde nehýbalo pod nehmatateľným popolom, ktorým bolo mesačné svetlo. Bolo vidno, ako sa ten svit mäkko vznášal v povetrí alebo strel v tenkej vrstve po veciach všade, kde sa len mohol zachytiť. Tenká ľadová ruslina, taká tenká, taká vlasovo jemná, až sa chvíľami zdalo, že sa hýbe ako niť nadnášaná vánkom. Z času na čas závan vetra prinášal vzdialený šepot vodopádu. No závan bol len taký, ako keď prejdete rukou po látke, pretože bežal popri samej zemi. Všetko spalo u ľudí, všetko spalo u statku. No, tuším si, už ten diabol ľahol. Neostáva nám nič iné, ako spraviť to isté. No, dobrú noc. Dobrú noc, ujec. A... ďakujem. Tereska. V sobotu si ťa uvidím. V sobotu.
Peklisko sa zrútilo. Vrch sa zrútil. Zasypalo. Peklisko sa zrútilo. Nemožné. Nepočuli ste ten rakot v túto noc? Neviem nič, neviem nič. Nechajte ma, treba tá ísť, treba im pomôcť. Začalo to akoby delostreleckou salvou. Potom akoby strieľali z dola i z hora. Vietor roztvoril dvere do korán. Popol z kozuba nám padal na hlavu. Akoby sa bilo jedno horstvo z druhým. Hromy byli zo všetkých rohov. Treba tá ísť, chlapi, treba tá ísť. Nie tuž komu pomôcť. Mama? Ja. Máš porostvárané obloky, prechladneš. Musíš si dávať pozor, vieš, v tvojom stave. Dobre si spala. Ach, zobudila som ťa. Aj, to som nemala. Trochu som bola pre teba nespokojná, preto som prišla. Dnes musíš zostať ešte v posteli. Je to múdrejšie. Prinesiem ti polievky. Ale nie, hneď vstanem. Cítiš sa lepšie? Ale áno, je mi už celkom dobre. Čo je to vonku? To je nič. Čo je ti, mama? Nič mi nie je. Čudné. Vstanem, mama. Nie, bude variť lepšie, keď zostaneš ležať. Stalo sa... nešťastie. Vrch sa zrútil. Aký vrch? Peklisko. A kde sa zrútil? Na Derborans. A ty tam? Vrch. To sa predsa len tak ľahko nezrúti. Taký vrch. A kde je Anton? Anton. Muž môj. Muž môj. Drahý. Skaly, samé skaly, väčšie ako dedinské domy. Zasypali Bystrinu. Sú celkom vpredu. Prerútili sa cez celú pastvinu. Čože mohlo pod tým zostať? Zachránil sa niekto? Jeden. Jeden? Iba jeden. Jeho stav je veľmi vážny. Zniesli ho dolu. Bartolomej. Trochu sa tomu vyhol, lebo jeho salaž je bokom, povyše ostatných. Bolo by bývalo lepšie pre neho chudáka, keby ho hneď zabilo. Dovedna je to koľko? Dovedna 19. 15 zier a 4 z premiéru. A statku? Najmenej 150 kusov. A k tomu ešte kozy. Ech, zasypalo Derborans. A dnes je 23. júna. Len 10 dní potom, čo tam vystúpili.
čas. Išli tak obyčajne. No ja tomu neverím. Neverím rečiam. Veď či sa môže zrútiť taký vrch? Smiešne. Ak sa to takto bude rúcať, čože si tu počneme? Je ich tu dosť, tých vrchov. Snímte mi ten obklad. Tereska, prosím. Dajte mi pokoj, nič mi nie je. Nejde len o teba. A o koho? Aký je to hluk vonku? To ľudia. Akí ľudia? Ľudia, ktorí prichádzajú so správami. Oh, teda je to pravda. Je to pravda. Lebo sú tu ľudia. Vrah. Je mŕtvý. Nevie sa ešte. Treba počkať. Nevie sa nič, iba pred chvíľou tá odišli. Kto? Lekár a komisia. Treba čakať. A dokedy? A ja by som nemohla ísť s nimi. Na čo by si im tam hore bola, dcéra moja? Ostáva nám jen čakať. Veď vidíš, robako my. Veď čo iné môžeme robiť? A musíš myslieť aj na ne. Na koho? Na dieťatko, ktoré má prísť. Dobre. A ak bude mať dieťa? Ak bude mať Antonovo dieťa? On sa nevráti. Ale to dieťatko by bolo sirotou. Bolo by sirotou ešte pred narodením. A ako by sa mu Anton tešil? Bola by som mu povedala to tajomstvo do ucha. Teraz mu už nepoviem nič. Nikdy sa už nič nedozvie. Čudné. Nie, nechcem ho. Také dieťa. Dieťa, ktoré nebude mať otca. Či je to ešte dieťa? Odoberte mi ho! Odoberte mi ho! Odoberte mi Derborans. Slovo sladko spieva, sladko a trochu smutno v hlave. Začína sa zvukom dosť tvrdým a výrazným, potom zaváha a padne, pokým si ho ešte spievate. Derborans. A končí sa v prázdne. Ako by tým chcelo naznačiť zrúcaninu, samotu, zabudnutie. Vrch sa zrútil. Vypočítali neskôr, že suď mala vyše 150 miliónov kubických metrov. Zarachotilo to strašne a rachot počuli v celej doline, hoci je vyše míle široká a najmenej 15 míl dlhá. Potom zmerali kubický obsah skalného odvalu
aby mohli podľa toho upraviť chotár obce a na jednom z listov registra zapísať na miesto toho, čo tam bolo zavedené ako pasienky a úrodná pôda, poznámku neužitočná zem. Nie je už hore nikoho, okrem starého plana a jeho čriedy baranov, ktorá blúdi roklinami ako tieň oblaku. 2 mesiace. Starý plan sťa by strážil nakopenú mohylu pred zrakom i krokmi zvedavcov. Pek. I zememerači už odišli. Dobre spravili. Nie tu už nikoho. Už som tu len ja. Veru Biolas. Len ja a Vršisko. Peko. Vieš, v noci počujem tých chudákov, čo Vršisko väzni. Vieš, počujem ich. Rozprávam o tom tým, čo sem idú, nech vedia. Ale ja myslím, že... Keď som v noci v kamennej chatrči, hovoria, bedákajú, zúfalo plačú, pretože nenašli pokoj. Majú len podobu tela, ale vnútri nič. Sú to len prázdne škrupiny. V noci len lomozia, a človek ich vidí. Dážď im prejde cez tela, ale oni, tí chudáci, necítia dážď. Počujem ich v noci, lebo sú živí a nie sú už živí. Sú ešte na zemi a už nie sú na zemi. A potrebujú ľudí a chodia ich vábiť, lebo sú nešťastní a žiarliví a je im smutno. Povedz aj tým dolu, Biolas, keď zídeš do dediny. I tvojmu chlapcovi som hovoril. I žene, Biolas. 150 miliónov kubických metrov má suť. Tak ju zmerali. Neužitočná zem. A pod ňou 19 ľudí. A dolu na cmiteri 20. Bartolomej. 2 týždne kropia už slzy ženy a detí jeho hrob. Hrobom ostatných 19 je 150 miliónov kubických metrov sute. Už 2 mesiace. Čo je s tebou? Videla som ho. Videla. Máš vody, upokoj sa. Počuj, Tereska. Čo sa ti porobilo, dieťa? Videla som ho na humne. Vyšiel od hory a oslovil ma po mene. Ale dievča. Veď som ho videla. Vychádzajú, lebo nás potrebujú. Možno nás vidia a poznajú, hoci sú už len trošku vzduchu. Možno jednému z nich je za mnou smutno. Čo to vravíš? Veď som ho dobre videla. Čo si videla? Neviem. Varí jeho. A kde?
V záhrade. Bolo to biele. Nemalo to nejakú váhu. Dobre viete, čo sa rozpráva. Dobre viete, čo hovorí starý plan. Čo si o tom myslíte, Nendas? Keby sa tak predsa len vracali a už sa ani zemi nedotýkajú, lebo už nič nevážia, nerobia nejaký hluk. Je to ako dym. Hýbe sa to, ako samo chce. Počuj, Tereska, bude to treba vidieť. Vravíš, že to bolo v záhrade? Áno, hneď pri ceste. Netráp sa. Hádam, to zavinil tvoj stav. Áno, áno, ten je všetkému na vine. No, dobre, pozatvárajte a ja... Už pôjdem sa tam pozrieť. Ak niečo uvidím, prídem vám to povedať. Ak neuvidím nič, neprídem, dobre? Pravda, že budeme spokojnejšie. Nič som nevidel. Vôbec nič. Ach, už včera večer som tu bol, lebo chudera jeho žena tvrdila, že ho tu videla. Musíme vystúpiť trochu vyššie. Hovorila, že sa jej ukázal končajík záhrady. Tam bude mokro, veď celú noc pršalo. Sú to len prázdne reči. Pravda, že... Ale pochopte to kvôli nej. Sľúbil som, že sa to pozriem. Všetkému je na vine ten starý. Starý plán pobláznil všetkých. Ako by sme my tu neboli urobili, čo sme len mohli. Všetky tie modlitby, všetky tie omše. Aspoň by mali mať pokoj, nemyslíš? Ty, poď sa pozrieť. Tu kto si v noci spal? Poď chytro. Aha. Ničoho som sa ani nedotkol. Čo je to? Neviem. Tu varí niekto ležal. Isto. Kto to len mohol byť? Idem po pušku. V Dionýzovom senníku kto si spal? Zlodej je to. Dávajte si pozor. V okolí je zlodej. Starý plán hovoril, že vždy vychodia. Ani tela nemajú. Oj, dobre ja viem, kto je to. Kto stará mama? Sú to mŕtvi, vracajú sa. To im nezabránime. Nestrieľaj. Vieme mi, kto to je a čo to je? Ešte bude z toho nešťastie. Vystrelím len do povedria. To je moja vec. Kde je? Kto to vystrelil? Nastrašili ste ho, teraz sa už nevráti. To nie je nejaká mátoha. On je to istá som. Je to on. Noc môže klamať, ale ak sa ukázal teraz za bieleho dňa, ak ste ho videli, kde je? Kde je? Puste ma, nedržte ma. Zostaň tu. Človek nikdy nevie. A veď vidíš, nikoho tam nie. Nič tam nevidno. Už tam nie je nič. Máme pokoj. Nadarmo sme sa takto... Anton, to som ja. Anton, si to ty. Anton, si to ty. Ste to vy, Anton Pom? Anton. Áno.
Som to ja, Anton Pon. Vrch sa na mňa zrútil. Anton, Anton, si to ty. Pon. Vedela som. Pon, vedela. Si to ty, nebožné. Si to si tu, pod skalami. Kde je môj zať? Počkajte, počkajte, počkajte. Mám to ešte trochu popletené. Už sa ma na to pýtali na obecnom dome. Na zdravie, Anton. Na zdravie. Vravíte, že ste sa chystali začať žatvu? Nož teda, to ste ešte ani nezačali sená kosiť, keď... Čo je dnes? 17. augusta, piatok. 17. augusta... To som teda žil 7 týždňov menej ako vy. Bude to 8 týždňov, Anton. Možno. Viete, nezvykol som si ešte na svetlo. Svetlo som videl len kedy tedy nad sebou. Vysoko nad sebou, medzi skalami. Vrch sa zrútil. A bolo počuť až sem, keď... Pravdaže. Ale sme nevedeli, čo to bolo. Boli by sme si mysleli, že je to búrka, keby nebolo pekné počasie. Počasie bolo pekné? Áno. Hviezdy svietili ako nikdy. A na nebi nebolo jediného mráčka. Už išli sme spať. Iba ja nie, lebo som si povedal, možno je to niečo iné ako búrka. Ja som nič nepočul. Ten hluk, ten rachot bol priveľký pre ucho. Nestihol som ho počuť. Zdalo sa mi, ako by ma bolo nejaké koleno pritlačilo. Zletel som zo steny s pričňou so slamníkom. Pričňa, slamník a ja, tak veru. Odrazu sme boli všetci traja na zemi. Ja som dostal trám do pleca, napravili mi ruku do štička. Počúvajte. Lebo sa vrch zrútil. Zostal som na zemi ležať. Ani som sa nepohol, pretože som nevedel... či sa môžem aspoň hýbať. A bol tam ešte niekto. A ten na mňa zavolal. Kde si? A ja som odpovedal tu. A to bolo všetko. Potom som začal pomaličky hýbať koncami prstov na pravej ruke. Potom rukou. Potom ramenom až po lakeť. Potom celým ramenom. A pomyslel som si... Mám aspoň jednu ruku, to je dobré. Pravou rukou som si namátal ľavú. Nepieš, Anton? Pijem. Napokon som si sadol a presvedčil som sa, že mi nič nechýba. Čiže mal som dve ruky, dve nohy a celé telo aj s hlavou. Lenže nad hlavou som mal tak asi 30 cm akúsi povalu. Vrch sa zrútil a prichlopila ma velikánska skala, ktorá sa nado mnou šikmo skláňala. Ja som bol pod ňou uväznený v kúte, čiže pochovaný zaživa. Začal som kričať zo všetkých síl. Ako by ma mohol niekto počuť. Na zdravie. Na zdravie. Aj tebe, Placid. A tebe ruku zlomilo. A ostatní? A vidíte, aký je človek sprostý v takých chvíľach. Najprv som kričal, ako som len vládal. No potom som si pomyslel, musíš šetriť povetrím. A hneď som stíchol. Vravil som si, že ho asi nebudem mať na dlhší čas. Zoslabil som dých, ako som len mohol. Zatvoril som ústa, stisol pery. A dýchal som len nosom. Len tak málo, veď... Čo vám mám vravieť? Keby aj povetrie chýbalo. Chlieb. Počkajte. A voda? Ale aký ste nedočkaví. Všade medzi skalami navršenými na seba boli medzery, ktorými mohlo povetrie vchádzať. A tu som zbadal,
že celá zadná časť salaša, čiže tá časť, kde sa salaš opiera o skalu, zostala neporušená. Odvarili sme už dve hrudy syra, vyniesli sme si chleba na 6 týždňov. Nože, predstavte si, chlieb a syr boli pri skale na polici. A zostal mi aj slamník. Masa suťoviska bola prevrtaná dierami vo všetkých smeroch ako špongia. Pustil som sa po bruchu do jednej škáry. Plazil som sa ňou tak dlho, ako som len mohol. Potom som sa preplazil do druhej. Potom som liezol kolenačky. Trvalo to dlho. Trvalo to deň, dva, možno tri, baj štyri. Čo som ja mohol vedieť? Nemal som čo piť. Ústa mi kôraveli, pery sa mi dopukali, jazyk som mal ako kus kože a vtedy som sa vrátil. Vystrel som sa na slamník a počujem klop, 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 klop. Vstanem zo slamníka, podídem dopredu s vystretými rukami a voda mi cícerkom tečie na tvár. Stačí len otvoriť ústa. Bol to odtok z ľadovca, čo si našiel cestu medzi skaly. Mal som čo jesť, čo piť, čo dýchať, na čom spať. A zavše som videl svetlo. Času som mal, koľko som potreboval. 7 týždňov to trvalo. A bolo treba trpezlivosť i opatrnosť, lebo trhlina bola často zatarasená troskami. Holými rukami pomaly som ju uvoľňoval, plný strachu, že sa napokon celá tá hrba skál na mňa zosype. Keď mi hlavu prvý raz zasiahlo slnko, ani som nevidel. Ani som neveril, že vôbec existujem. Predsa som sa z toho dostal. 7 týždňov. Len keď si konečne tu, už aj lepšie vyzeráš. Na zdravie, na dobré zdravie. Zdravie, Anton, budeš dlho žiť. Koľko nás tam bolo? Kde? Tam hore. Už varíš do 20. 18. A koľko sa ich vrátilo? Už. Ty. Aj Bartolomej. Kde je? Počuj, si už uravený. Porozprávame sa o tom inokedy, ak súhlasíš. Kde je? Áno, je to nešťastie. Privalil ho balvan. A potom? Potom... Už... Áno. Bol som tam. Viem, čo je to. Ale jeden nie je mŕtvý, lebo na mňa volal. Zostal pod tými skalami. Serafín. Je to priateľ, chápete? Je to viac ako priateľ, je to otec. Bez neho by som sa nebol mohol oženiť. Nuž, on žije. Zavolal na mňa, bol som vtedy na zemi. Jasne som počul, hej Anton, si tam? Chcel som mu prisvedčiť, ale pod istým som omdlel. Bude treba ísť po neho. Pôjdete však. Bude treba ísť po neho. Pôjdete? Tereska. Anton. Toto je brošňa, ktorú som ti dal. Anton. Tereska, kde mám šaty na robotný deň? On totiž žije. Ty v krčme mi to nechceli uveriť. Musím ísť po neho.
Nie, nie je mŕtvý. To som im povedal. Nie je mŕtvý, lebo na mňa volal. Nemôže výjsť, to je všetko. Ale ešte stále pod skalami. Sú v skrini. Anton. Počuj, Anton. Chcela by som ti niečo povedať. Vieš, Anton, ja... My... Počúvaš ma, Anton? Anton... Poviem mu to ráno. Prenocujem u mami. Doma ste? Doma ste? Nepoznáte ma? No, môj veru nie. Anton. Ktorý Anton? U nás je Antonov veľa. Anton, podívaj sa na mňa lepšie. No tak, Anton Pon, zér. Nemožné. Si to ty? Odkiaľ prichádzaš? Spod skál. Zasýpalo ma tak ako ostatných, lenže ja som odtiaľ vyšiel. Neuveriteľné. Ako si mohol? Po bruchu, štvornožky a kolenačky 7 týždňov. Ale počujte, jeden tam hore ešte zostal a kvôli nemu som sa vrátil. Nevideli ste tu nikoho? Serafína, ujca mojej ženy. Vstal som pred svítaním, lebo ináč boli by mi zabránili vydať sa na cestu. Boli by mi vraveli, nie tam nikoho. Nuž a ja vravím, že tam ešte niekto je, lebo nie je mŕtvý. Serafín Karypt, svokrin brat, starý priateľ, viac ako priateľ. Nuže ten tam ešte je. Kde? Tam hore. Povedal som im to v dedine, ale nechceli mi veriť. Som sám. Ale vy mi pomôžete, lebo žije, vravím vám. Dobre sa na to pamätám. Ležal som na zemi. Hovoril so mnou, vravil, kde si, Anton? Lenže nemohol nájsť východ. Myslíte, že po takom čase... A ja? On tam bude len o 2 dní dlhšie. Tak čo, pôjdete. Skúsime naň volať. Alebo... Mali by sme mať pušku, aby sme mohli strieľať, tak by našiel správny smer. Oh, že som ja odtiaľ vyšiel živý. Ale keď som vyšiel, ja vyjde i on. Tam je, žije, žije. Vidíte tam tie 2 veľké balvany, vidíte ich? Už odtiaľ som vyšiel. A Salaš by mal byť trochu poniže, Ale kde? Och, ťažko sa bude vyznať v tom krtisku. Tam je sever. Je to ono. Je to ten svah. Kamene sa prerútili ponad nás. Asi tam je Serafín. Serafín! Pušku nemáte? Požičajte mi motýku a lopatu. Nevrátim sa, kým ho nenájdem. Pôjdem tá. Kde? Hore. Tereska? Ja som mu nepovedala v pravú chvíľu, čo som mu mala povedať. Nezostala som pri ňom v nočných hodinách, ktoré sú takými zlými radcami. Musím napraviť chybu. Mama.
Dajte do košíka dobrého jedla, lebo tam hore iste nemá čo jesť. A obrúsok a dve fľaše starého vína. Dieťatko, predsa musí mať otca. Nože, kedy? Zajtra. Zavčas ráno. Stáť! Ty si Antonova žena. No žena, či iste vieš, že ten, čo hľadáš, je ten istý, ktorého si poznala? Žena, žena, daj si pozor. Majú len podobu tela, ale pod tým nič. Len ty raz prenocuj v mojej búde pod skalou, ak ich chceš počuť, ak ich chceš vidieť. Ja som ich počul i videl. Je to biele, je to prázdne a chodí to sem a tam, bedáka to, hrkoce to, ako keď sa vietor opiera o vrchol skaly, ako keď sa kameň kotúľa dolu do potoka. Vieš, ako sa to tam hore volá? Áno, podívaj sa, žena, na ten hrebeň a to prepadlisko, čo je pod ním. Pekliť. Podarilo sa mu tento raz. A pokiaľ ide o toho, ktorého hľadáš, počuj ma, je priam taký neskutočný ako ostatný. Len je smelší ako ostatný a preto zišiel dolu. Ale chce ťa len oklamať. Chce ťa mať mŕtvu, aby si bola len jeho. On dobre pozná tie zlé miesta. Je to plné dier v tom kameništi, je to plné skál, ktoré sa hýbu pod nohami, samý priebeh a samá trhlina. Nechoď, Tereska, nechoď. Chlapi, pôjdete. Počuj, Tereska, mlčal som doteraz a mlčal som aj keď si ma žiadal, aby som išiel s tebou hore. Vidí, že som s tebou išiel a nenechal som ťa samotnú. Ale teraz počuj, čo ti povieme. Nechoď ďalej. Bude to lepšie. Musíme najprv porozmýšľať, čo sa tu dá robiť. Pozhovárame sa o veci. Nepôjdete? Pôjdem sama. Čo robiť? Nič sa nedá robiť. Iba čakať. Veď sa ona vráti. A on? On... Nazdáva sa, že počuje jeho hlas. Čí hlas? Serafínov. Kde? Pod skalami. Trochu sa mu varí, v hlave poplietlo. Hey! Anton!
A toť, nevidíte ho? Koho? Jeho do čerta. Kde? Za tými veľkými skalami na svahu, medzi tými menšími. Áno, už ho vidím. Ja tiež. A kdeže to ide? Už uteká pred ňou. Strašné. Ten sa už nikdy nevráti. A ona? Ona sa isto vráti. Veď čo iné jej ostáva, keď ju nechcel posluchnúť. Je stratená, ak pôjde ďalej. Treba ju zavolať. Zavolajte ju. Vy ju lepšie poznáte ako my. Je priďaleko. Vari, ten plán má predsa len pravdu. Kto ho vie? Na môj veru. Veď či by sa bol sem vrátil, keby bol naozaj s tým človekom. A možno to bol iba duch. A prišiel si po ňu. Anton, môj Anton, keď sme sa vzali v apríli, kvitli broskyne. Teraz začínajú znovu kvitnúť. To je dobrý znak. Pozri, tie ľadovce také sú, ako zakvitnuté broskyne. Anton, musím ti to povedať. Počuješ, musím. Mám ti čosi povedať, Anton. Musím ti povedať tajomstvo, Anton. Teraz sme traja, lebo čoskoro príde na svet človečik. Malý človečik, ktorý ťa bude veľmi potrebovať. To je to moje tajomstvo, Anton. Anton. Teresk. Anton. Muž pomáha žene na neschodných miestach, kde sa skala dvíhala ako múr. Muž zoskočí prvý a berie ženu do náručia. A hore na samom vrchole skalnej steny zo zlomu ľadovca rinie sa svetlo ako mec plášťa. Ale za tými, čo prichádzajú a tou mierou, ako sa približujú, celý úval sa ponára natrvalo do tmy a tíšiny, do chladu a smrti. To je príhoda o pastierovi, ktorého zasypali skaly a ktorý sa vrátil ku skalám, ako by sa už nemohol bez nich zaobísť. Proti všemohúcemu zlému vrchu vystúpila slabá žena. Pustila sa s ním do boja a zvíťazila nad ním, lebo ľúbila a mala odvahu. Mala v sebe život a bola tam, kde už život prestal. Privádza to, čo je živé, zo samého stredu toho, kde vládne smrť.
Rádio Litera odvysielalo hru Charlesa Ferdinanda Ramuza Dolina Derborans. V réžii Vladimíra Ruska účinkovali Ivan Mistrík, Eva Kvietiková, Beta Poničanová, Alois Kramár a Anton Glézl. Preložil Jozef Felix, zvuk Jozef Bajtek, Jozef Marko a Vlado Marko. Redakčne v roku 1971 pripravila Mária Terenová.